Môžete so mnou do 1. Timoteova 6. kapitoly. Ste šťastní, čo dneska môžete byť. Je to úplne úžasné, že sme spasení. A to najlepšie určite je stále ešte iba pred nami. Amen. Zajtra, budúci týždeň, budúci mesiac. Boh Takže verte tomu. 1. Timoteov 6. kapitola. Takže už teraz pár týždňov máme sériu a budeme v nej pokračovať aj dneska. A 1. Timoteov 6, 10. verš hovorí toto. Veď koreňom všetkého zla je láska k peniazom. Takže čo je koreňom všetkého zla? Peniaze? Nie. Nie peniaze. Počuli ste, ako ľudia to tak zle citujú? Áno, však Biblia to hovorí, že peniaze sú koreň všetkého zla. Ale to Biblia nehovorí. Čo hovorí? Nie, láska k peniazom a peniaze nie sú tá istá vec. Rozumieš tomu? Že môžeš mať, že nemať peniaze aj tak byť stále plný žiadostivosti. A všetko, čo robíš, je, že premýšľaš o peniazoch. A že ako ich potrebuješ a ako ich dostaneš. A mať peniaze a milovať peniaze nie je to isté. Áno, môže sa stať, že ty vieš mať veľa peňazí, ale že pre teba nič tak nezamestnajú. Máš veľmi veľa vecí. Ale keď ti Boh niečo povie, aby si to dal, tak to dáš. Môžeš mať proste pekné veci, pekný dom, a keď ti Boh povie, aby si išiel inde, tak pôjdeš inde. Môžeš mať veľa vecí, ale ich nemilovať. Milovať Boha. Budeš za ne vďačný, užívať si ich, ale sú to stále len veci. A nikto si z nás nezoberie žiadnu z nich ďal so sebou. Beď potreby. Takže naozaj všetky veci vo svete, takže všetky veci, čo máme pod sebou, ale my ich vlastníme, ale v skutočnosti ich iba používame na chvíľku. Pretože žiadna z nich nemôže ostať navždy. Biblia o tom hovorí, že všetko to zhrdzavie. A v Reme pár rokov dozadu som počul pár nových študentov, ktorí sa rozprávali. A jeden mal hovorí nejaké také svedectvo, a on skôr si iba tak chvástal, čo všetko má. A len sa snažil ukázať, že nad tými chalanmi, ktorí ledva proste mali peniaze. A potom jeden čo to počul, že sa tak nahneval, hovorí, že no, že ty budeš mať ešte aj väčší popol ako my potom. Lebo to je to, že kde idú všetky naše veci. Každý kúsok oblečenia, šperk, pozemok, budova, všetko. Všetko sa teraz zmení na popol. Takže je to úplne jedno, čo máme. Je to len na také dočasné použitie. Nech máme čokoľvek. A naozaj jediný rozdiel, ktorý vieme spraviť v týchto veciach, ktoré sú dočasné, je, že ak s tým vieme pomôcť ľuďom. A tam sa Biblia predsa hovorí, že láska k peniazom je koreň všetkého zlého. Alebo teda žiadostivosť, keď po nich túžime. Keď po nich vyslovene túžime, to je iný spôsob toho, že láska k peniazom. Takže je to, že peniaze, ktoré sú problém, alebo tá túžba po peniazoch. Alebo tá láska k peniazom.
Pretože ty môžeš byť aj plný žiadostivosti, ale stále nebať nič. Takže s týmto, čo máme, takže to máme na mysli a preto a s týmto súvisí naša séria, že či by Ježiš nosil Rolex. Že čo to s tým má robiť, niekto si povie, ale má to s tým veľa. A čím pôjdeme ďalej, bude vám to stále čistejšie a čistejšie. No a viete si stiahnuť tie predošlé naše série. Ale už sme dali taký základ. Takže nosil by Ježiš Rolex? Niektorí ľudia by hneď povedali, že nie. Nie, on by nenosil. Ani ty by si nemal. A potom sú niektorí ľudia, ktorí povedali veľmi silno, jasne povedia, alebo sú aj ľudia, ktorí sú až tak nahnevaní. Oni špeciálne sú nahnevaní na kazateľov, keď hovoria, alebo koľko majú prosperity. Alebo keď vidia, že majú prosperitu. Viete, o čom hovorím? Že oni sú iritovaní, tí ľudia, keď to vidia. A v mysliach si hovoria, že Ježiš by nikdy nemal nič také. Nikdy by nič také nešoféroval. Nikdy by v takom dome nebýval. A už sme sa bavili v našej predošlej časti, čo by robil, nerobil. Takže môžeme dneska tom pokračovať. A otvorili si Matúša 7. A poďme do nejakých detailov, že kto bol ten, čo povedal, že tieto drahé dary, ktoré boli dané službe, že by mali byť predané a mali by byť dané chudobným. Áno? Áno, v Biblii je príbeh o žene, ktorá zobrala veľmi drahú vec a dala ju kazateľovi. Áno. A potom tam bol jeden, ktorý povedal, že to by malo byť radšej predané a dané chudobným namiesto toho. A veľa ľudí to cituje, ako keby to hovoril Ježiš. Je to pravda. Že to by nemali na to tak míňať, nemali by mať ešte také drahé, a to je také extravagantné, to by radšej mali dať do evanjelia, alebo chudobným. Povedal to Ježiš, že malo by to dané chudobným? Kto to povedal? Judáš. To povedal. Takže títo ľudia citujú nie veľmi dobrú spoločnosť, nie veľmi dobrého človeka. No a chcem, aby sme to teraz ešte trošku tak preskúmať. Biblia hovorí, Judáš povedal, že toto by malo byť predané a dané chudobným. Takže on týmto súdi Ježiša? Súdi? Áno. Ako súdi alebo odsudzuje Ježiša týmto? On hovorí, že to by si nemal prijať. Že nemal by si to dovoliť, aby to spravila. Mal by si to zobrať a dať to chudobným ty sám, Ježiš. Že ty sa až tak veľmi nestaráš o chudobných. Že moc veľa sa zaujímaš sám o seba. A nie až tak veľmi sa nezaujímaš o chudobných, Ježiš. A ja sa viac zaujímam o chudobných ako ty. Takže čo tam on robí? Bola to pravda? Nie. Ježiš jeho poslal preč, alebo tam, aby pomohol on chudobným. Opak. Áno. A keď sa postavil a odišiel, aby ho zradil, tak oni si mysleli, že možno išiel pomôcť chudobným, pretože Ježiš ho poslal to spraviť. Opakovane. A Biblia hovorí, že on to neurobil kvôli tomu, že on to neurobil kvôli tomu, že by
chcel pomôcť, ale kvôli tomu, že bol zlodejom. Ale čo chcem, aby ste týmto videli, je, že on súdil Ježiša. Že to je taký týmto istým ľudia súdia Ježiša aj dneska. A keď ty povieš, že by to nemali urobiť, že to je to moc veľa, že to je až tak smiešne veľa. To bolo už tak vynimočne veľa, to už je moc. Takže keď toto urobíš, tak ty tým hovoríš, že ja sa viacej zaujímam o chudobných ako ty. Alebo že ja viacej sa zaujímam o chudobných alebo o evanjelium ako ty. A keď povieš takúto vec, tak chcem, aby si vedel, že to sa ti vráti. Tvoje slova sa ti vrátia k tebe. Pánom. Od Pána. Matúš 7, ste už tam nalistovaní? Takže verím, že dávate pozor dneska, pretože to je veľmi dôležité. Možno si vravíte, že on o tomto hovorí, lebo on sa chce teraz obrániť, kýt. Možno si to niektorí vravíte, ale nie. Ja už som bol kadekým, aj expertmi kritizovaný, ale tiež až tak veľa toho nič nespravili. Takže ja už som povedal, že mňa už nikdy nič neprekvapí. Aj v tých, že ľudia už boli na nás nahnevaní, znúdení z nás. Ale my vieme, čomu veríme, amen. A chcem, aby si aj ty vedel, čomu veríš. A my sa neospravedlňujeme za našu prosperitu. A chcem, aby ste videli, čo sa deje, keď ľudia takto hovoria. Že čo sa naozaj deje. A môj taký strach alebo nesta nie je ohľadom nás. Ale ja som taký znepokojený ohľadom teba. Ohľadom vás. To, že mne na vás záleží. A keď niečomu neveríš, tak to nemôžeš nikdy mať. A keď to súdiš, tak budeš tiež súdený. Počujete tieto veci? Takže ty, keď nájdeš nejakú chybu a kritizuješ niekoho iného prosperitu a ich bohatstvo a ich majetky, tak ju nikdy nebudeš mať. Ale ja chcem, aby ste to všetci mali. Ja chcem, aby ste to mali. A niekto povie, že vieš, ale mňa to až tak nezaujíma, ja to nepotrebujem. Dobre, tak to daj preč, buď požehnaním. Nikto nepovedal, že si to musíš nehať, tak maj to bohatstvo a rozdaj ho všetko. Ale ja chcem, aby si to mal. A chcem, aby si vedel najnovšie auto kúpiť v keši. Chcem, aby si žil v tom najkrajšom dome, peknom dome. Chcem, aby si bol dobre zaplatený. A ja chcem, aby si vedel dať svoje vnúčatá na vysokú školu, keď budú chcieť ísť. A ja chcem, aby si vedel užiť to najlepšie, čo táto zem ponúka. Prečo by si to nemal užiť? Pomôže to Bohu, keď budeš chudobný? Ani mne to nepomôže. Komu to pomôže, tvoja chudoba? Komu by to pomohlo, keby ja som bol chudobný? Pomohlo by to tebe? Ako by to pomohlo ľuďom v cirkvi, keby sme boli všetci chudobní? Urobila to viacej svätých? Bude sa to páčiť Bohu? Ale ak by to tak bolo, tak to poďme urobiť. Ak by to zachránilo duše, keďže ja budem chudobný, tak ja budem chudobný. Ak by to pomohlo, keď tá cirkev je chudobná, budú spasení, tak to spravme. Ale toto nejako nepomôže. Božiemu kráľovstvu, tvojej svetosti, tvoja chudoba ničomu nepomôže. Ale na druhej strane, mať nekonečno peňazí ťa neurobi bohatým. Ani ťa to nemusí urobiť skutočne, že budeš skutočne prosperovať. A neurobí ťa to ani to, že budeš priateľný pred Bohom.
Pretože to nie je iba o peniazoch, aby si skutočne prosperoval. Pretože je veľa vecí v živote, ktoré si nevieš kúpiť. A je veľa takých klamstiev a veľa takého zmetenia v tejto oblasti. A ja nechcem, aby si bol vytrhnutý z tých pekných vecí. A ja nechcem, aby si kritizoval ostatných a by si sa držal od týchto vecí. Aby si iba ostatných kritizoval. V Matúšovi 7 ste tam? Verš 1. Ježiš tam hovorí. Červenými písmenkami. Áno? Čo tam Ježiš hovorí? Nesúďte, aby ste neboli súdení. Každý to povedzte so mnou. Nesúďte, aby ste neboli súdení. Ešte raz. Nesúďte, aby ste neboli súdení. Takže chceš sa držať o to, aby si bol súdený? Je to veľká vec. A čo sa deje, keď ty si súdený? Keď ty si súdený, to znamená, že keď ty budeš byť súdený, znamená, že keď budeš v potrebe, keď budeš mať potrebu, nebude na tebe žiadna milosť. A namiesto toho, aby si bol ochránený, tak ten, čo ťa chcel zničiť, tak bude mať tebe veľký prístup. A sú aj iné miesta, ako vieme vysvetliť a ukázať, keď niekto je súdený. Napríklad, pamätajte na 1. Korinťov 11, hovorí o tom, že ak budeme súdiť sami seba, nebudeme súdení, ale keď sme súdení, čo sa stane? Stane sa to, že sme vyvedení ničiteľovi, je mu povolený prístup. Ničiteľ má dovolený prístup do našich životov. Takže vidíme, že máme radšej súdiť samých seba a vidíme, že nesúďte ostatných. A teraz väčšina kresťanov to prvé pozná, tú prvú časť, a povedia, že nesúď. Ale pritom to robia každý deň. Skoro každý deň. Takže a keď súdite ostatných, čítajte ďalej, tej Matúšovi 7, čo hovorí ďalší verš? Lebo akým súdom súdite, takým budete súdení. Takže čím budete súdení? A akou mierou meriate, takú nameria aj vám. Takže presne tak, ako vy meriate im, tako bude namerané aj vám spätne. A ja mám také nové svetlo v tejto oblasti za posledné týždne a verím, že to svetlo prejde aj celou našou cirkvou v tejto oblasti. A ja neverím väčšine kresťanov v tomto. Keď ty niekoho iného súdiš, tak tie isté slova sa k tebe navrátia Pánom. Takže on ťa bude súdiť za presne to isté. Je to to, čo hovorí, nie? Alebo nie? Takže vidíme, že v tomto je Boh extrémne seriózny. Pretože ty, keď súdiš, tak hovoríš akoby, že ja mám to svetlo. Ja viem, čo je správne. A to je to, čo je úloha sudcu. A ty súdiš na základe toho, čo vidíš. Na základe toho, čo vieš. A viete, že Ján v 9. kapitole hovorí, že na súd som prišiel na svet, aby tí, čo nevideli, videli a tí, čo vidia, oslepli. A počuli ktorí farizei, ktorí boli s ním a povedali mu, vári sme aj my slepí. A Ježiš povedal, keby ste boli slepí, nemali by ste hriech, ale keďže hovoríte, vidíme, váš hriech zostáva. Takže keď ty hovoríš, že ja to vidím, že oni zle narábajú s peniazmi, vidím, že oni zbytočne vyhadzujú, že vidím, že oni len tak, že mohli radšej chudobným, radšej toto si nemali kúpiť, radšej to mali do evanjelia toto, čo dali na dom. Takže ty hovoríš, čo vidíš tedy. A ty budeš zodpovedný za to, čo hovoríš, že si videl.
Nie za to, čo oni spravili, ale za to, čo ty robíš, budeš súdený. Takže keby sme boli múdri, takže keby sme boli múdri, takže keď ľudia povedia, že čo si o tomto myslíš, tak by si mal povedať, že ja nie som sudca. A mal by si tak sám pre seba pomyslieť, že nechcem povedať tie slova, pretože ja nechcem, aby tie slova, ktoré by som vyriekol, sa navrátili späť ku mne. Takže počúvajte, to je v Božom slove. Lukáš 19:22. Povedal mu, podľa tvojich vlastných slov ťa budem súdiť. Vedel si, že som prísny človek? Matúš 12:37. Lebo podľa svojich slov budeš ospravedlnený a podľa svojich slov budeš aj odsúdený. Takže priatelia, takže aj v tomto svete, v tomto živote, a vieš, čo budeš počuť? Vieš, čo budeš počuť? Takže, či si súdil alebo nesúdil, koho si súdil a prečo? A budeš počuť čo? Ty si povedal. Takže budeš počuť to, čo vyšlo z tvojich úst. A za to budeš súdený. Takže to není môj ani tvoj biznis. Že ani ja, ani ty nie sme sudcami. Takže čo je nás do toho, čo oni urobili s peniazmi? To sú ich peniaze. Je to medzi nimi a Bohom. Alebo že čo oni majú. Alebo že čo oni spravili alebo nespravili. A ja nejdem súdiť. Takže keď toto počuješ, tak radšej prestaň rozprávať a odiť preč z toho rozhovoru. Pretože všetko, čo povieš, aby oni mali robiť, tak za to budeš súdený. Takže poďte so mnou do Rímanom 2. kapitoly. Rímanom 2. kapitola. Takže ostanete tu so mnou trošku dlhšie? Sú to dôležité veci pre vás? Toto sú naozaj dôležité veci. Takže Rímanom 2.1. Takže tam sa píše, preto si neospravedlniteľný, takže nie je ospravedlnenie pre súdenie. Takže nie sú ani žiadne okolnosti, kedy by si mal nejakú výhovorku, že mal si možnosť, alebo že si mohol ohovárať. Poďme ďalej. O človeče, kdokoľvek si, ktorý súdiš, lebo v čom súdiš iného, v tom odsudzuješ sám seba. Pretože ty, ktorý súdiš, robíš to isté. Takže toto si zapamätajte. Takže tí, čo súdia, nie sú tí, čo to aj v skutočnosti robia. Tie veci, ktoré súdia. Tí, čo robia, sú tí, čo proste robia tie dobré veci. Takže ak niekto naozaj sa zaujíma o chudobných, tak vieš, čo robí? Tak on napríklad sa zaujíma o niekoho auto. On tým pomôže proste chudobným. Ste so mnou? A keby niekto mal $100 miliard a dal by $100 miliónov, tak proste nech sú radi, že dal niečo chudobným. Pretože on sa stará o chudobným. Vieš, tu je také pokrytectvo v týchto veciach, ktoré ľudia hovoria. Ľudia, ktorí stále hovoria o ostatných, čo im mali urobiť, to si môžeš zapísať, tak oni to v skutočnosti nerobia, za čo kritizujú ostatných. Pretože tí, čo súdia, nie sú tí, čo to robia.
A to nie sú moje myšlienky, to je Biblia. Takže keď ty niekoho súdiš, tak čo si ty urobil? Ty si len akoby priznal samého seba. A si sa tak, že si sa odsúdil na to, že budeš súdený. Takže ten, čo je súdený, tak sa mu to vráti to isté. Posledná časť verša hovorí, že ty, ktorý súdiš, robíš to isté. Robíš to isté. Takže keď je Božie slovo, tak je to pravda. Poďte so mnou do Jakuba, 4. kapitoly. Takže už tom začínate mať nejaké zjavenie? Takže Jakub, 4. kapitola a verš 11. Neohovorte sa navzájom, bratia. V angličtine je, že aby si nehovoril zle, takže by si nemal ohovárať. Takže by si nemal hovoriť zlé veci o nikom inom. Takže kto ohovára brata alebo súdi svojho brata, ohovára zákon a súdi zákon. A ak súdiš zákon, nie si činiteľ zákona, ale sudca. Povedzte to nahlas, že sudcovia nie sú tí, ktorí to naozaj robia. Že títo by mali byť viac dať. Že mali sa viac modliť. Že to ukazuje, že ty nie si poriadny modlitebník. Že oni by mali viac nejako svedčiť o Pánovi. Ty si iba priznal samého seba teraz, keď takto súdiš. Že mali dať viacej peniaz do evanjelia. Mali viacej peniaz do tejto budovy. To sú slova, ktoré budú potom použité proti tebe. Ty si myslel, že hovoríš si o nich, ale v skutočnosti si ho ukazoval na seba. Tým si to ukázal tým, čo vyšlo z tvojich úst. Že on by mohol ešte predať to lietadlo a dať tie peniaze do evanília. Ale ty si v živote aj nepredal auto, aby si ho dal do evanília. A budeš za to aj súdený. A pán sa ťa pýta, prečo si to nepredal to auto, keď si hovoril, že by to ostatní mali spraviť. Povieš, že si vedel, že to je správne, tak prečo si to neurobil? Takže my budeme súdení za to, čo vidíme a čo hovoríme. A ty povieš, že ja to im úplne jasno. Že toto mali urobiť, toto nemali zase urobiť. A ty si myslíš, že to je o nich. Ale skutočne to navráti k tebe a bude to iba o tebe. A budeš súdený za to, čo hovoríš. A toto je podľa mňa dostatok, aby si dával pozor na svoje ústa do konca svojho života. Toto je malo byť všetko, čo potrebuješ počuť, aby si dával pozor, čo hovoríš. A čo o ich peniazoch, dome a autách? Že čo? To je medzi nimi a Bohom. Áno? Čo by oni mali spraviť s ich peniazmi, čo by nemali spraviť, tak to nič nemá spoločné so mnou. Nič to nemá so mnou spoločné. Ale veľa ľudí, že ľudia to vedia, prečo stále robia blbosti so svojimi ústami. Že ľudia to proste robia toto všade. Ja, toto nemali urobiť. Alebo ako to mohli urobiť? To by som nikdy takto neurobil. Proste len súdia a súdia a súdia. A čo on hovorí vo verši 12? Takže on hovorí, že ak ty vlastne súdiš, takže je jeden, ktorý dáva zákony. A kto je on? Ten, ktorý môže súdiť. A kto je sudcom? Dám ti teraz, pomôžem ti. Ty to nie si. Kto je sudcom? Je iba jeden sudcom.
Nie sú traja ani štyria, je iba jeden sudca. Jeden. Tak ho nechaj, nech to robí tú svoju prácu. Takže všetky tieto veci, že čo oni robia a podobne, ja to nemusím súdiť. To nie je mojou prácou. Ja iba poviem, že hej, to nie je moja práca. To je medzi nimi a Bohom. Nie je mojou prácou. Stretol som ľudí, ktorí ma zobrali na nejaký obed služobnícky. A keď sme sa rozprávali, tak sa ma opýtali, že čo si myslíš, že toto? Že čo si myslíš o tomto človeku? A ja hovorím, že nič. Že ja nad ním nerozmýšľam. A mi povedali, že ale ja viem, že musíš mať nejaký názor. Že určite máš nejakú myšlienku o tom, alebo čo si o to myslíš. Nie. Pretože ja som zistil, že čokoľvek ja poviem o niekom, tak potom ja budem za to tiež súdený. Tým istým budem odsúdený potom. Takže ja nemám čo povedať týmto veciam. Ja poviem iba, že ich mám rád. A ak to je problém, tak to nebudem súdiť. To je medzi nimi a Bohom, ak robia niečo zlé. Ja sa môžem za nich maximálne modliť. Že aby to videli, čo robia zlé. A že ak robia nejaký hriech, tak ak robia hriech teda. And God judges them according to what they see. Sin is according to what you see. The light you have. Fú. Who's the judge? Takže kto je sudcom? Boh. Nie ty. Áno? Who's the judge? Look at somebody say, not you. Takže keď sa niekto, že kto je sudca, tak povedz, že ty nie. Nie, ty to nie si. Takže rozmýšľaj nad týmto. Ak toto je pravda, musí to byť pravda, že ľudia, ktorí súdia ostatných, tak to nerobia sami tie veci. Ak toto je pravda, a malo by to byť, že to hovorí Božia slava, takže ako to môžu proste oni robiť? A ako proste môžu ukazovať druhých brvno a že mali by dať to chudobným do evanjelia. A pritom sami to nerobia. Ako môžu toto urobiť bez hanby, keď to sami nerobia? Takže ako to môžu? Že keď to sami nerobia, tak prečo sa do nás to navážajú? Je to pretože oni si myslia, že oni sú vytrhnutí z toho, že to na nich neplatí, že oni to robiť nemusia. Pretože pre veľa ľudí ľahké hovoriť, čo im mali urobiť, že keď majú také veľké auto, také veľký dom a ja nemám také veľké, alebo nemám z toho nič. A nikdy ani neočakávaš, že také budeš mať. Oni si myslia, že to na nich tak neplatí. Že viete, že to na mňa neplatí, pretože ja nemám nič z tých vecí a ani viac si nebude mať, takže na mňa to neplatí, tieto dávania. Takže to je presne to, čo hovorí, že to, čo ty odsudzuješ, tak to nemôžeš mať. Takže prečo ľudia, takže tu je pár dôvodov, prečo ľudia sa to nehambia odsudzovať, keď to sami nerobia. Vieš, ja nie som kazateľ, niektorí povedia. Takže čo to znamená? Takže prečo kazatelia by mali byť chudobní?
A vieš, na takom medzinárodnom vysielaní, taká svetová televízna show, pár rokov dozadu, a vlastne tam odsudzovali jedného kazateľa, pretože mal nový Lexus. A zobrali ho do mesta, že aké hrozné to tam je. A jeden človek mu hovorí, že vieš, to ako Biblia hovorí, že ty by si mal ležať proste s malomocnými. A ja si fakt nevymýšľam, že naozaj to tomu povedali. Že však to Biblia hovorí, že títo kazatelia by mali proste byť spolu s tými malomocnými. A zbytok proste tých ľudí, ktorí tam boli, povedali, že áno, je to tak. Áno, mali by spoločne ležať s tými, čo majú s malomocnými. Že tam sú ľudia, ktorí si myslia, že kazatelia majú byť chudobní. Že to je nejaká kvalifikácia na službu. Byť chudobný. No, nikdy som to nikde nečítal, takýto výrok. Ja nikdy som nezobral žiadnu prísahu chudoby, ani Pavol, ani Peter, ani Mojžiš, alebo Abraham, alebo Dávid. A potom vieme ísť ďalej v tomto liste. Ale sú ľudia, ktorí si myslia, že máš byť chudobný, aby si mohol byť v službe. Dobre, tak nech sú, ale ja nebudem toho súčasťou. To nie je to, čomu ja verím. Takže buď pravdivý v tom, čomu veríš. Ak veríš v tom byť chudobný, buď chudobný. Ale ja tomu neverím. A ty? Ale vieš, ja nie som kazateľ. No, takže keď vy týchto ľudí veľa radi citujete, tak sa ich poďme pozrieť, čo hovoria. Lukáš 9:23. A hovoril ku všetkým, ak chce niekto ísť za mnou, nech zaprie sám seba, vezme svoj kríž každý deň a nasleduje ma. Takže vidíme, že hovoril ku všetkým. Lukáš 14:33. Tak teda každý z vás, kto sa nezrieka všetkého, čo má, nemôže byť môjim učeníkom. Povedal, že nemôžeš byť môjim kazateľom? Nie. Povedal, že nesmieš byť môjim učeníkom. A čo napríklad o bohatom vládcovi? Že to, čo ty musíš spraviť, je dať to chudobným všetko, čo máš, predať a ma nasledovať. Bol kazateľ? Nie. To je ako keď hovoríš, že ja dávam chudobným polovicu. A Ježiš hovorí, že to nestačí. To je, všetko je nič. Nie. Takže bol on kazateľom? Nie. Toto nie sú verše pre kazateľov. Takže čokoľvek si myslíš, že sa vzťahuje iba na kazateľ, sa vzťahuje aj na teba. Takže ak ty ideš súdiť kazateľa alebo niekoho, tak tým istým, čo si povedal, tým istým presne budeš súdený. A teraz poďte so mnou. Máme tu už dosť veľa zábavy, tak poďme ešte pokračovať. 2. Korinským. Ľudia si myslia, že je v pohode kritizovať ostatných, aj keď ty nič nerobíš sám so sebou. Pretože si myslia, že oni sú nejakí vytrhnutí alebo vyčlenení, že oni nie sú kazatelia napríklad, že oni teda nemusia dodržovať tieto veci. Niektorí sú iba hluchí. A povedia, že títo kresťania, ktorí veria v prosperitu, oni sú ateisti. Že oni sú neveriaci. Takže my tvrdíme, že sme kresťania. Netvrdíme, že sme cirkev. Ale toto máme robiť. A toto by mala robiť cirkev. Toto a toto. Takže počkaj. Takže ty nie si kresťan. Tak potom ty máš väčší problém ako ja, že mám auto. Ty ideš rovno do pekla.
A moje auto a môj dom je menší problém, ako máš ty problém, keď nie si kresťan a toto hovoríš. A prečo by sme mali my veriaci sa podriadiť neveriacim a počúvať rady od neveriacich, ako my veriaci sme mali žiť? Ľudí, ktorí nechodia do cirkvi, aby nám povedali, ako má fungovať cirkev, čo by mala cirkev urobiť, ktorej možno aj nikdy neboli, do ktorej nechodia. Že čo to proste má znamenať? Takže ty môžeš minúť na svoj nový klobúk aj $1 000 000. A môžeš si kúpiť za 10 miliónov piňatu a môžeme si ju zavesiť v cirkvi. Čo to má s tým spoločné? Keď sú neveriaci. Ale že my veríme tú piňatu. Táto vláda chráni práva a skupiny ľudí, ktorí veria v diabla a uctievajú diabla a aby uctievali falošných bohov. A my nemôžeme veriť Bohu v prosperitu? V milióny? Možno s tým nesúhlasia. Ver si, čomu chceš. Ale nehovor nám, čomu máme my veriť. Tak tvoju veru alebo neveru, záleží, ak sa na to pozrieš, a nehovor nám, čomu my môžeme alebo nemôžeme veriť. Alebo čo môžeme alebo nemôžeme s našimi peniazmi. Takže ak my raz budeme parkovať Rolls-Royce každý jeden na parkovisku, tak čo oni majú s tým spoločné? Čo je ich do toho? Čo si ľudia myslia, že to je? Si myslia, že títo ľudia sú takí smutní ohľadom týchto vecí niekedy, ale že nemyslím si, že vôbec vedia prečo. Ale ešte keď pôjdeme ďalej, tak uvidíte, prečo toto ľudí hnevá a sú z toho smutní. Takže pokračujte, choďte na tieto ďalšie zhromaždenia. Takže ja som stal celú noc hore a som si zapisoval strany. Chvála Pánovi. A ja vidím nejaké veci. A je to o pravde. Je to o tom, že kým je skutočný Boh. A je to o veľa klamstva, ktoré diabol hovoril roky a roky a neistoty, a ktoré držal ľudí vzadu. A je zaujímavé, že koľko veľa vecí je stále v ich mysliach, v mysliach kresťanov, ako sme ty a ja. Teraz nehovorím o nekresťanoch, hovorím o takých, ako sme my. Že napríklad prídeš niečím novým a začneš sa ospravedlňovať. Začnú sa ospravedlňovať, že vieš, to som kúpil zľave. A vieš, my aj máme teraz nejaké veci, ktoré aj chudobným. A že čo to ty vôbec rozprávaš? Prečo sa hanbíš? Že ty, keď sa hanbíš za tieto veci, tak zle rozmýšľaš. Musíš sa v tom obnoviť, musíš sa oslobodiť. Musíš sa napraviť, musíš sa napraviť. Proste poďme byť požehnaní. A poďme urobiť čo najviac pre chudobných, ako sme kedy urobili. Pretože ideme byť najviac požehnaní, ako sme kedy boli. A poďme najviac zasielať do evanjelia, ako sme kedy zasieli. Pretože ideme byť chudobní, nie. Pretože sme požehnaní. Takže 2. Korinským 8 môžete nájsť. Predtým, ako to prečítame, ako ľudia môžu byť takí silní, kritizovať ostatných, ale seba nie. Ako môžu seba ako keby tak zamietnúť, že na mňa tieto požiadavky nepatria, aby som robil. Pretože ja nie som kazateľ, to nemusím robiť. Pretože ja nie som kresťan, to nemusím robiť. Alebo pretože ja nemám veľa peniazí, tak to nemusím robiť. Že toto sa na mňa netýka, pretože ja nemám tak veľa peňazí. Keby ja som mal toľko veľa peňazí, ako to bohatý, tak ja by som tiež dával chudobným. Keby ja som mal toľko peňazí,
tak ja by som robil veci pre evanjelium. Keď ja som mal toľko peňazí, ja by som všetky cirkvi vyplatil. Ja by som všetky misijné projekty platil. Keby som mal toľko peňazí, vieš, čo by si skutočne urobil, keby si mal toľko peňazí? Tak na základe, ako Ježiš, ktorému ja úplne verím, tak by si urobil úplne to isté s tými 100 miliónmi, ako to, čo robíš práve teraz s tým, čo máš. Pravda alebo lož? Pravda. Však Ježiš to povedal. Ten, kto je verný v mále, je verný aj v mnohu. A ten, ktorý je nespravodlivý a neverný v malom, tak bude nespravodlivý a neverný aj v mnohu. A toto vám snažím ukázať, ako rôznymi spôsobmi sa to snažilo dostať ku miliónom kresťanov. Že oni nemajú takúto zodpovednosť, pretože nemajú až tak veľa peňazí, tak oni tieto veci robiť nemusia. Tie milióny kresťanov, ktorí nedávajú, neplatia desiatky, alebo nedávajú žiadne dary. A myslia si, že je to v pohode, že oni nedávajú, pretože sú chudobní. Ale oni nemajú veľa. A myslia si, že Boh ich chápe, pretože on vie. A oni sa cítia úplne slobodní ostatných ľudí kritizovať za to, čo oni nemajú, čo by mali robiť. Alebo čo by oni spravili, keď mali toľko peňazí. Ale skutočnosť je, že keď oni odsudzujú tak a keď nerobia to, čo by mali robiť, takže mali by chudobní dávať, je otázka? Mali by chudobní platiť desiatky? Mali by? Áno. Mali by chudobní pomáhať ostatným? A je veľa ľudí, ktorí tomuto neveria. Že bohatí to dlžia chudobným, si myslia. Z akého písma si to zobral? Koľko si pamätáte tú zbierku tej chudobnej vdovy? A Biblia hovorí, že Ježiš sledoval, koľko dávali. A keďže Boh je ten všade na veky, a keď tedy pozeral, koľko dávajú ľudia do zbierky, tak to robí aj teraz. A čo si myslíš, keby to napríklad kazatelia robili dneska? Že idem s košikom, tak budem sa pozerať, ako tam hádžete. OK. Ukážte mi. Koľko? Koľko tam je? Ľudia si sa, že wow. Ale ja by som sa správal ako Ježiš. Ja by som napodobňoval to, čo Ježiš robil. A mám na to aj Božie slovo, aj písmo. Že by som sa správal ako Ježiš. A on sa díval na to, že kto koľko dal. Že oni prišli a on sa pozrel. OK. A prišla tá chudobná vdova a dala tie haliere. A snažil som sa tak premyslieť, že koľko to je dneska. Tak dajme tomu, že s 30 centami tam prišla. A Ježiš zastavil a zastavil to, ako prebiehalo to zhromaždenie. A aby každý to vedel. Táto žena, táto tu, že dala viacej ako vy všetci dokopy. Takže neurobila to v tom množstve peniazí, ktoré dala, ale v percentu peniazí, ktoré dala. Takže Boh sa nepozerá iba na sumu, ktorú dáš, ale pozerá sa na percento, ktoré zasievaš. Takže on sa nepozerá iba na sumu, ale na percento. On sa nepozerá na to, čo si priniesol, ale aj na to, čo ti ostalo po tom, čo si zasial. A to rozhoduje, že koľko si dal. Nie, nezáleží od toho, nie je to od sumy.
A to znamená, že jeden človek, to neznamená, že jeden človek má možnosť dať toľko ako ten druhý. V Božích očiach, a niekedy ľudia povedia, že ja by som robil viacej pre Pána, keď som mal veľa. Ale pritom, aj keď máš málo, máš tú istú schopnosť dať, ako majú tí, čo majú viacej. Takže ak ty máš iba $1, oni majú miliardu. Ale v Božích očiach možno percentuálne to bolo to isté. Takže chápeš, keď oni mohli dať veľkú čiastku peniazy, ale percentuálne to bola iba maličké nič. Takže ak máš iba štvrťák, ak máš 70 centov, vieš spraviť pred Bohom to isté, ako oni spravili. A ak je niekto, kto by mal byť vyňatý z dávania, nebola táto žena chudobná, nebola dobrým kandidátom, aby bola z toho vyňatá z dávania. Proste mala problém mala deti, ktoré sa musela starať. Takže toto by bol ideálny príležitosť, aby Ježiš povedal, že nie, sestra, že zober si peniaze späť, ty nemusíš dávať. Že vy bohatí, radšej vydajte, ale ty chudobná nemusíš. A ešte ja dám tebe. A on nehovoril nič jej, aby nedala. Jej nepovedal. Prečo? Pretože ona potrebovala dať. Chudobní by mali platiť desiatky. Chudobní by mali dávať. Chudobní by mali pomáhať ostatným, ktorí sú ešte chudobnejší, alebo takisto chudobní, aby prestali byť chudobní. Veríte tomu? A to je jediná vec, ako sa dostaneš z tej chudoby. Takže koľko veríte, že Boh naplnil jej potreby, tejto ženy? Nemusel to nikomu inému spraviť z tých, čo tam boli. Koľko veríte, že Boh mohol proste zariadiť veci na nejakú hygienu veci do domu. Vieme predsa, aký je Boh, ešte predtým, než došla domov. Ale už ľudia hovoria, že vieš, ja mám málo, Boh od mňa neočakáva, že dám, alebo že budem platiť desiatky. Nie, ty si úplne na omyle. A správaš sa, ako keby si bol vyňatý z robenia veci. Pretože oni majú omnoho viacej ako ty. Ale on sa nepozerá na to množstvo peňazí. On sa pozerá na percento peňazí, ktoré dávaš. A pozerá sa na tvoje srdce. Takže 2. Korinským ste tam? 8. kapitola. Viem, že veľa situácií nie sú úplne také radosné pre všetkých, ale že to je dobre vedieť. Ale to tam pomáha. Ako nám to pomáha? Takže tak nám to pomáha, že keď si uvedomíš, že keď nebudeš kritizovať ostatných a vecí druhých, tak ich môžeš mať. A keď nebudeš súdiť, tak nebudeš súdený. To znamená, že bude na tebe milosť. To znamená, že bude ti daná pomoc. To znamená, že už nepriateľ nebude ničiť veci v tvojom živote. A proste je dobre byť šťastnejším človekom. Takže 2. Korinským 8. kapitola. Nikto nechce ťa počuť ako reptáš. Nikto nechce počuť tvoje reptanie. O nejakých iných peniazoch, veciach, alebo čo robia. Alebo čo nemali robiť. Nikoho to nezaujíma. Nikoho. 2. Korinským 8 a 12. Lebo ak je ochotná myseľ, je prijatá podľa toho, čo kto má, nie podľa toho, čo nemá.
Takže chce Boh, aby sme boli chudobní v procese, keď pomáhame ostatným? Nie, on nechce. A ako je náš dar priateľný? Nie na základe toho, čo nemáme. Takže proste, tu sa nemusíme baviť o tom, čo nemáš. Keď príde na dávanie, keď príde na desiatky, tak tu sa nebavíš o tom, čo nemáš. Pretože Boh nie je problémom. On presne vie, čo ty nemáš. Ty si proste zodpovedný za to, čo máš. Áno, nemôžeš robiť veci s vecami, ktoré nemáš. Ale keď chceš ukázať Bohu, čo by si robil so 100 000, tak máš tu možnosť práve teraz. Aj tento týždeň. Áno? O Bože, ak by som mal 100 miliónov, tak ukáž mu, čo by si s nimi spravil. Ukáž mu to teraz. Môžeš to dokázať Bohu, čo by si spravil so 100 miliónami, keď máš teraz $100. Môžeš mu to ukázať. Proste tunak rozprávať je veľmi lacné. To nič neznamená. A keď to robíš úprimne, tak Boh uvidí tvoje srdce, keď to budeš robiť. A on ti potom dá, aby si mohol mať v rukách väčšie množstvo peňazí. To znamená, môžeme povedať vlastne, že ho budeš stále poslúchať. A budeš robiť, čo ti povie, kedy ti povie a čo ti povie. A budeš to robiť. A budeš potom rásť, a budeš väčší, a budeš väčší, a budeš väčší. A takisto ja z môjho manželku to vieme potvrdiť. Že začali sme dávať desiatky eur mnoho rokov dozadu. Desiatky dolárov. A teraz, kde sme? Takže proste dokáž mu to. A zase iný preklad hovorí, že ten Boh je, ten dar je priateľný na základe toho, čo máš, nie na základe toho, čo nemáš. Takže je to merané na základe toho, čo máš. Takže ak ty chceš dať, tvoj dar bude prijatý. Tvoj dar bude súdený na základe toho, čo máš, nie na základe toho, čo nemáš. Koľko tomu veríte? Mali by chudobní platiť desiatky? Mali by chudobní dávať? Mali by poslúchať Boha a pomáhať ostatným? Áno. A potom vieme, aký to bude mať výsledok. Že chudobný už nebude dlhšie chudobným, ale stane sa bohatým. Pretože poznáme tú milosť našeho Pána. Že proste on bude potom veľmi bohatý. Takže si spomente, čo sme preberali minule. Ježiš sa stal za nás chudobným, aby my sme boli bohatými. Takže postavte sa k tomu, veríte? Chvála Pánovi. Takže Bože, my ťa chválime. My ťa chválime a uctievame. Len zodvihnite svoje ruky. A Bože, ďakujeme ti za to svetlo, ďakujeme ti za to zjavenie. Ďakujeme ti za tú pravdu, ktorá nás oslobodzuje. Ďakujeme ti, že nám pomáhaš. Ďakujeme ti. Ďakujeme ti. Ďakujeme, že si, Bože, k nám taký dobrý. Ďakujeme ti veľmi. Zavrite svoje oči. A chcem vás teraz viesť v tejto modlitbe. Bože, ja verím tvojmu slovu. Každá časť tvojho slova je pravdivá. Odpusti mi vždy, keď som hovoril o iných ľuďoch, že čo by mali robiť, alebo čo by nemali robiť. A nie je to môj biznis. Ja nie som tu, aby som súdil. A ja nechcem byť ani tým, Bože, za to súdený. A ja činím z toho pokánie. A prosím ťa, aby si mi to odpustil.
Prosím ťa, aby si ma očistil a ja, Bože, teraz za to odsudzujem seba, takže ja nebudem za to súdený. A ja sa ťa, Bože, modlím o milosť, že tie slova nebudú ma držať, nebudú dané proti mne, že ja nebudem za ne držaný, za ktoré som vyslovil. A Bože, ja sa za ne teraz odsudzujem. A ja sa ťa, Bože, modlím, Pane, aby si dal milosť a pýtam si, Bože, Tvoju moc. A modlím sa, Bože, aby som aj ja druhým, Pane, ukazoval milosť a nie odsudzovanie a súdenie. A modlím sa chvíľa v jazykoch. Ďakujeme Ti, ďakujeme Ti. Ďakujem za Tvoju milosť. Ďakujeme Ti. Ďakujeme Ti. Ďakujem Ti, že si k nám taký milostivý. Že si k nám taký dobrotivý. Že si k nám taký dobrý. Ďakujeme Ti, že je tu odpustenie. Ďakujem Ti, že Ty nás vieš očistiť. A ďakujem Ti, Bože, že, Pane, Bože, Ty nás, Bože, nebudeš súdiť. Ďakujeme Ti, Bože. Ďakujem Ti, Bože, že Ty nás, Pane, vykúpil Tvojou svetou krvou. Halelúja.